Pamätáte si ešte ten moment? Bolo to staré rádio v kuchyni alebo staré slúchadlá k prvému prehrávaču, po prípade ošúchaná kazeta v aute. Vtedy ste neriešili priestor, dynamiku, rozsah alebo či sú výšky kryštálovo čisté. Riešili ste len to, ako sa pri tej hudbe cítite. Boli ste tak povediac milovníkom hudby. Človekom, ktorý sa nechal unášať melódiou bez ohľadu na to, cez čo k nemu prúdila. Potom však prišiel zlom. Prvé lepšie reproduktory. Ten moment, keď ste v známej skladbe prvýkrát počuli nadýchnutie speváka alebo prst klzajúci po strunách. Bolo to fascinujúce. A presne tam sa zrodila túžba. Túžba počuť viac. Počuť to presnejšie, počuť to dokonalé. A tak sa z vás postupne začal stávať hifista. Začali ste študovať frekvenčné charakteristiky, riešiť akustiku miestnosti a zistili ste, že na kábli skutočne záleží. Hudobná knižnica sa vám začala zužovať. Už ste nepočúvali to, čo máte radi, ale to, čo vaša zostava zahrá dobre. Stala sa zvláštna vec. Pristihli ste sa pri tom, že namiesto zatvorených očí a husej kože z textu piesne hľadíte na reproduktory a snažíte sa lokalizovať, odkiaľ ide aký zvuk a že či je dostatočne dobrý. Stali ste sa zberateľom zvuku, nie zážitkov. A zatiaľ čo milovník hudby často počúva hudbu na svojej aparatúre, hifista sa trošku stratí a testuje svoju aparatúru na hudbe. Je to malý rozdiel, v ktorom sa však môže stratiť celá podstata toho, prečo sme s tým vôbec začali. Ale viete čo? Nie je na tom nič zlé. Snaha o vernú reprodukciu je prejavom úcty k umelcovi. Chceme predsa počuť jeho dielo presne tak, ako ho stvoril. Problém nastáva len vtedy, ak sa cesta stane dôležitejšou než cieľ. Či už patríte k tým, ktorí hľadajú každý jeden stratený decibel, alebo vám stačí starý gramofón po starom otcovi, platí jedno. Technika má byť len mostom, nie bariérou. A preto skúste dnes večer spraviť jednu vec. Vypnite displeje, neriešte parametre a zabudnite na cenu vašich komponentov. Pustite si niečo, čo vás chytí za srdce. Aj keby to mala byť tá najhoršia nahrávka na svete. Pretože na konci dňa nás nespája počet vatov, ale tá melódia, ktorá nám pripomína, že sme stále nažive.